Čaute ľudia, moje meno je Miška a dneska to bude, čo je, ešte, kde to mám, tu, kde to je, počkáte. Takže čo je moje školské tašky? Toto je moja školská taška, je takáto veľká. A je tu raz, dva, tri také písané veci. V prvom, v tom najmenšom, mám takúto peňaženku. Mám tu aj pravidla malé. A aj dlžilo, keby je treba. Ja si to tam odložím. Dobre. A potom ideme do ďalšie. Tam by mala byť desiatka. Sú tu len sluchatka. Fajnové sluchatka na počúvanie. Myslím, tu mám asi v kuchyni našej. Na boku mám vodu. A počkajte. Tak. Ideme nasledný na ten najväčší. Takže mám tu záznamníček, takto, záznamníček na domáce, slovenský jazyk, peračník a žiackú knižku vám neukážem, lebo som si to nechala v škole. Takže slovenský jazyk, aj domáce diktáty potrebujeme. Takto. Ďalej tu mám takýto slovenský jazyk. To je pracovný a tu je učebnica, také isté. Potom máme matiku, ani zašitok z matiky. Máme to minusná matika, učebnica a pracovný. Čítanie. A malo by byť pred matikou ešte telesná, ale tu mám v škole. A takúto na vlastivedu. A ja si to odložím a zase sa vám ozvem. Takže to bolo asi všetko z nášho videa. Ja sa s vami lúčim. A čaute.